Na našej škole sa 16. apríla 2013 uskutočnila zaujímavá akcia pre žiakov učiacich sa po francúzsky. J'aimerais souhaiter la bienvenue à la deuxième journée de la culture française. Nous avons bienvenu particulièrement à nos élèves de première année et leurs enseignants. Je suis heureux de vous voir ici en si grand nombre et l'espoir de suivre le bon moment. Nous avons préparé une présentation sur les choses qui nous intéressent pour la France. Inžinierky Minárikovej sme sa opýtali, aký je cieľ dnešného dňa francúzskej kultúry. Tak cieľom dnešného dňa je našim žiakom strednej priemyselnej školy v Poprade priblížiť trošku francúzsky život z pohľadu žiakov, z pohľadu francúzskej histórie, francúzskej kultúry, francúzskeho života ako takého. Na začiatok žiaci 4. ročníka prezentovali svoje práce vo francúzskom jazyku a následne aj po slovensky. Pre žiakov boli pripravené rôzne problémové situácie, s ktorými sa možno stretnú v živote, keď prídu do Francúzska. Museli rozmýšľať, ako sa vcíti do človeka, ktorý príde do cudzej krajiny, stane sa mu nejaký problém a bude ho musieť vo francúzskom jazyku vyriešiť, dohovoriť sa a bude sa musieť vynájsť so slovnou zásobou a vedomosťami, ktoré doteraz nadobudol. Dňa francúzskej kultúry sa zúčastnili žiaci všetkých ročníkov, ktorí sa učia francúzštinu ako druhý cudzí jazyk. Pri riešení problémových situácií boli premiešaní, mohli si teda navzájom pomáhať. Situáciu mali vyriešiť vtipne formou kresleného komiksu a svoje dielo prezentovať pred ostatnými. Niektorým skupinkám sa to podarilo veľmi dobre aj zahrať. Bonjour, élève de carte Bratislava. J'aimerais une carte. Vous ne savez pas de crédit. J'aimerais une carte. Je paye en espèces. Vous êtes normal, je n'ai pas assez... vous êtes normal, je n'ai pas assez d'argent. S'il vous plaît, mais je n'avais pas rentré à la maison. Je ne m'y quittais pas. Okrem prezentácií vytvorené žiakmi 4. ročníka riešenia problémových situácií sa žiaci oboznámili s pravidlami typickej francúzskej hry pétanque, ktorú si skúsili aj zahrať. Deň francúzskej kultúry pre žiakov pripravili pani učiteľky francúzštiny, magisterka Litvínová a inžinierka Mináriková.